Už je to celých 50 rokov od chvíle, kedy si spoločné áno povedali Otto a Eva Veselských a Ján a Mária Mikitkových. Čas ubehol ako voda a oba páry prežívali slávnostné okamihy opäť. Spolu so svojimi najbližšími v sobotu 18. septembra v obradnej sieni Mestského úradu v Holíči oslávili výročie Zlatej svadby. Po doznení svadobného pochodu, melódiách, piesne a veršoch privítala účastníkov slávnostného podujatia jedna z jeho organizátoriek, matrikárka Anna Bilovská. Slávnostnú atmosféru umocnili aj slová zástupcu primátora Rastislava Caletku, ktorými vyjadril uznanie i úctu jubilujúcim manželom. Uvedomujem si, že stojím pred ľuďmi, ktorí svojim životom dokázali, že naozaj existujú rodinné a duchovné hodnoty, ktoré pretrvali na veky. Všetci by sme sa od vás mohli učiť. Nielen o láske a vytrvalosti, ale najmä o súdržnosti a spolupatričnosti, o vzájomnej úcte a snahe pochopiť druhého, o schopnosti vytrvať a prekonať zdánlivo neriešiteľné prekážky. Život vo dvojici nebýva ľahký a v priebehu rokov je manželské spolužitie vystavené mnohým skúškam. Tí, ktorí v nich obstoja a spoločne sa dožijú zlatej svadby, si nepochybne zaslúžia obdiv a úctu. Manželstvo je vlastne takový maličký spolek, lebo společek, kde keď dva mladí, keď vstúpia do tohoto spolku, tak si vytvoria určité pravidla, podľa ktorých potom chcú žiť. Základem tých pravidel je vzájemná dôvera, ako nesčíselné množstvo kompromisu a v neposlední rade aj vyhýbanie sa stresovým situáciám, ktoré niekedy zhoršujú a skracujú naše zdraví a tým skracujú aj život. Ja si myslím, že tým, že sme hľadeli, lebo chceli podľa toho žiť, tak sa nám to podarilo, že sme sa dostali až do toho vieku, že sme mohli tú zlatú svadbu oslaviť a že ešte podľa týchto pravidel nejaký ten pátek chceme prožiť. My sme mali kedysi na tom svadobnom oznámení taký veršik, že čokoľvek prinesie osud nám, nezabudneme žiť. A my sme sa toho držali. Snažili sme sa jeden druhého podporovať, nakoľko aj spoločné povolanie máme, takže aj tam sme sa museli jeden druhého podržať a môžem povedať, že na svojho manžela som sa mohla vždycky spoľahnúť. Po zápise do pamätnej knihy mesta zástupca primátora odovzdal jubilujúcim manželom spolu s kyticou kvetov ešte osobné blahopriania. S malým darčekom a gratuláciou sa v mene Zboru pre občianske záležitosti pripojila aj jeho členka Anna Bilovská. Slávnostný prípitok spečatil spoločné prianie ďalších šťastných rokov v manželskom spolužití. Hlavne veľa zdravia a ešte, aby nám deti robili radosť, tak jak nám robia doteraz, aby sme zažívali ešte spoločné chvíli v šťastí a v zdraví. Ja by som si prijal, aby spoločne sme mohli prežívať ďalšie chvíle svojho života a prijal by aj ostatní, čo sa zobrali, aby dožili takého veku, jak my máme. K týmto úprimným prianiam sa pripája aj naša televízia. Jubilujúcim manželom prajeme,